Čaute, pridal som diel 1, prepáčte, ten minulý let's play sa sám vypol. Nepochopil som, ale proste dalo mi, že ono, a tak som sa s vami nemohol ani rozlúčiť, iba sa mi to vyplo. Ja kúkam, že tak dobre, tak to nechám. Ale zase to my ste nemuseli spraviť, to ste mi nemuseli spraviť. No a ešte budeme dávať tieto neblenky, sadeničky a všelijaké. Neprve to muselo ísť. Mrkvička. Pri tom minulom diele som sa s vami nemohol ani čo len trošku, že čaute, alebo niečo nie, alebo tak. Alebo nekúkal som, že koľko minút nahrá, nemám ešte originál. Ešte som nekúpil. Ale mám to v pláne. A máme teda už pomaly druhú záhradku, to je prvá, a pomaly sme už mali druhú dokončenú. Ja si ešte niečo musím vytvoriť, ale nie, dáme tam takéto dvere a ešte jeden plotík si vytvorím. Lagy, niečo vyskúšam, ale to len tak zo srandy. Hop. Dobre, čo? Aha. Nechal som dva, ale však už čas sme. Au! A tam bude také dvere. A čo som nebol? Túto záhradku. Ježiši Mariš. Tak, máme hotové a uzatvárame. Takže ja sa z tohto dielu, ja som debil, stále hovorím dielu. Z tohto let's sa s vami môžem rozlúčiť a teda uvidíme sa pri večernom vlogu, prvýkrát ma uvidíte. Tak sa vidíme na budúce asi. Dobre, to je už nuda. No, dobre, takže tak sme tu na svete, ja sa chcem s vami na zajtra úplne, ja som debil, musí si stiahnuť fakt ten oný, jak sa to volá, movie player. No dobre, tak to je jedno, uvidíme sa na budúce a niečo si teraz nakreslíme, takže zdravím vás všetkých, takže čaute. Yeah.
Musí do roboty je práce, je víc sexy, čert v těle aniela, ten nikdy nespí. Nepotřebuje žádný botox ani silikon, ale pravidelný trénink se je tak nevyhol. Vzdělaná krásna na úroveň až štýl, toto všetko počažuje jej sexy appeal. Sexe nemá konkurenciu, miluje všetko, nedá, ale hoci komu není žiadnou včetkou. Nehovorí za to, nevolajú za tabovka, koho tam dvoríku aj ten engine. Každý značky sú pre MV, Mercedes, Audi, aj tak ľahko dostane z bohatý, každý vie presne čo chce, a to aj dostane. Keď sa niekde zjaví, všetkým prítomným ich zastane. Zrazu všetko okolo je tak strašne spomalené. Všetky oči patria vtedy len tejto jednej žene. Slečná nebezpečná, jej krása je večná. Slečná nebezpečná, krása starečná. Slečná nebezpečná, jej krása je večná. Slečná nebezpečná, krása starečná. Slečná nebezpečná, postava fakt neskutečná. Dostava žije úplne celá, bože řekni, proč to dělá. Dal bych jí modrý z nebe, koukni, jak mi zní jebe. Oni bych se jí změnil, možná bych se jí ženil. Pojď se mnou, máš fakt sexy flow. Začne to spolu velkou hrou, nehraj to na tu zlou. Už s tebe začínám dokonce koktat, to fakt nejde to popsat. Teď chtěl bych jí dostat, nejde to popsat. Slečná nebezpečná, jej krása je večná. Slečná nebezpečná, krása starečná. Slečná nebezpečná, jej krása je večná. Slečná nebezpečná, krása starečná. Keď prede okolo hrozí zástava srdca, výraz ti tých nemáš ničo špurtá. Povaha, po ktorej chodí jeho rúca, dneska miladosť v potáci po vašich ústach. Pomotala 100 kila, pometia tebe, chceš skončiť zle, tak radšej sa preber. V minulosti taký ženy upalovaní, kvôli ich jabotu už nie sme v raji. A teraz taká žena sa pozerá na mňa, nevie, či ma podobá, či ma anjeli chránia. Podľa mňa nájsť to dnes nemania, moje telo sa ma v tej prírode krahňa. Nohy idú do nebies, už sme, že ak to nevieš, chcem ju vidieť hore bez. Yeah!